Volám sa Klára Holicová a nachádzame sa v obci Malachov. Medzi malebnými Kremnickými vrchmi a Zvolenskou kotlinou mám pre vás niečo zaujímavé. Priatelia, mám pre vás parádny podkrovný byt. A nie jeden, rovno dva. Konkrétne tento byt má 46 m štvorcových, kúrenie je podlahové elektrické a je v stave holobyt. Pozostáva z predsiene, kúpeľne, jednej izby, samostatného WC a kuchyne s obývačkou, z ktorej sa dostanete na balkón. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať.